Tak potom som hneď vedel, že to dobre, dobre. Chalani sú na štarte, určite jedni z favoritov dnešnej súťaže. Odštartovaní, teraz budeme vidieť, ako to chlapom ide, aký spôsob prenášania zboja, trošku sme upravili zviazanie tých hladíc, aby sa nedostávali. Takže chalani zvolili taktiku nosenia hladíc na pleci. Prechádzajú tie previesky, prvá za nimi, na druhú. Teraz môžeme vidieť naozaj vystreleného hasiča v zásahovom oblečení. Chalani majú na pohľad pravdepodobne jednovrstové zásahové obleky, ak sa nemýlim. Poď, Erik, poď! Poďme! Poď, zaber, Erik, zaber, poď! Poďme! Poď, bude čábec! Prekladaj nožky. Poďme, Erik, poďme! Idem to tá rovno na to vystrelať. Makaj, zaber! Poďme, Hybe, poďme! Poď, zaber, Erik, poď, dotiahni. Vidíme, že chalanov tu povzbudzujú viacerí. Poď, makaj! Erik, poď, poď, kúštik, Toto poď! posledné informácie, dobre som si typoval. Poďme, skážole! Poď, chvíľku, môže, a poď, zaber! To znamená, cesta verzia tých projektov slovenské taktové troška dizajnové odlišné. Poď! A kľúď, makaj! Takže aby som povedal zásahové obloky jednu vrstvu, Poďme! Záver, poď! Poď, Erik, dotiahni to, poď, zaber ešte. Poď, máš ho skoro, poď! Poď, dobre! Pečo je skontroloval. Makaj! Poďme! Dýchajte hlavne, dýchajte. Predbehni si ju trošku, Erik. Poď, záver, dýchaj si, poď! Poď, záver, dobehni ho, poď! Poď. Poďme, Erik! Záver, poď, ešte poď! Makaj, na serca! Poď, prekážke môže! Na serca! Poď, ešte, poď, záver! Poď, Zaber! Tieto jednovrstvové nebol úspešný. Samozrejme obleky, ktoré máme možnosť vidieť, neprenosavé, nehodné, odieru odolné. Dobre. Je tvoja, stačí. Moja bežení! Čo čaká? Tieto zvládli a teraz sa presúvajú na spájanie polospojov. Poď! Dýchajte. Majú všetko pospájané, výbeh hore tým bazénom a prenosný duríny. Oveľa komplikovanejšie ako v ženskej kategórii, tá figurina neporiadna, utikátu z rúk. Snažíme sa ju urobiť veľmi reálne, aby naozaj sa zohýbali kolena, aby sa to prehýbalo v páse, naozaj vzniklo a
mužské telo. Takže chlapi už uložili za čiaru, tak ako je predpísané. Figurína má váhu približne 80 kg. Ženy nosili nosí približne 50 kg. Taký partizánske ľudské a prichádzajú stiahanie pneumatiky. Chlapi za dlhú čiaru a za vzdialenejšiu a ideme ťahať. Opäť máme kladku, opäť musí byť synchronizácia. Vidíme, ako si kričia navzájom. Majú silu chalani, ide im to. Výborne, výborne. Majú cieli. Doditerče, super chalani.